Klesajú mi zisky. Konkurencia napreduje. Musím rýchlo niečo vymyslieť. Čo tak skúsiť konkurenčné spravodajstvo? Ako odborné a systematické sledovanie konkurencie, aby som v rámci firmy bol schopný dopredu a v správnom momente odhadnúť jej zámery a vyvodiť dôsledky. Musím zistiť informácie o konkurencii. Poznať ich silné a slabé stránky. Poznať hrozby a príležitosti. Potrebujem získať externé informácie dostatočne včas, ktoré budú dôsledne spracované a zanalyzované. Z niekoho to vymlátim. Nie, vlastne nie. To by asi nebol dobrý nápad. Ale tučný Louis by mohol niečo vedieť. Robil predsa v tom konkurenčnom hoteli. Možno mi prezradí nejaké informácie, ktoré mi pomôžu získať konkurenčnú výhodu. Zavolám aj mojej sladkej Goldie. Pracuje v tom občerstvení, kde sa zamestnanci toho prekliatého hotela stretávajú. Ona už niečo zistí. Vie ako na to. Moje primárne zdroje boli úspešné. Goldie mi prezradila niečo o silných stránkach. Zistila, že nakúpili nové drahé stroje do kuchyne, inovovali celkový systém fungovania služieb a zmodernizovali izby. Kde na to len zobrali? Louis ma tiež potešil. Zistil, že ten majiteľ sa v tomto meste priveľmi politicky angažuje a hlavne do nesprávnych skupín. Skúsim ešte využiť sekundárne zdroje, vyhľadať v novinách alebo prostredníctvom elektronických médií pár článkov o ňom a hoteli. Pretože 95% informácií o konkurencii je aj tak voľne dostupných. Pozriem sa, či nenájdem potrebné informácie aj prostredníctvom šedej literatúry, napríklad výročnú správu za minulý rok. Našiel som, čo som potreboval. Všetky informácie, ktoré som získal, mi pomaly začali dávať zmysel. Zistil som, že im zisky posledné roky závratne stúpli. Majiteľ je vlastníkom niekoľkých ďalších budov, o ktorých nikto nič nevie. A taktiež má veľa prepojení s nesprávnymi ľuďmi. Má toho celkom dosť na rováši. Rozprával som sa s kamarátom od polície. Po našom rozhovore mal úsmev na tvári. Poďakoval sa a utekal preč. Nerozumel som, nechcel som. Išiel som naspäť do svojej kancelárie. Bol tam svätý pokoj. Bol už večer. Neskoro na všetko. Zrazu som počul sirény. Červeno-modré svetlá. Niečo sa dialo. Odostriem žalúzie, pozerám dolu na ulicu. Z konkurenčného hotela vychádza v putách majiteľ. V tvári má výraz porazeného. Neskôr som sa dozvedel, že ten navonok skvelo fungujúci moderný hotel bol znútra len obyčajná práčka peňazí. Informácie, ktoré som získal prieskumom o konkurencii, boli len čerešničkou na torte v policajnom vyšetrovaní. Keď sa to prevalilo v novinách, môj hotel zrazu kapacitou nestačí. Zisky stúpajú, už neexistujú 2 hotely pri sebe, len jeden. A je to ten môj. Perfektne som si pripravil ten základný proces konkurenčného spravodajstva pod názvom spravodajský cyklus, ktorý pozostával z riadenia, zberu, analýzy a distribúcie. Hovorí sa, že toto mesto poškvrní každého. Ale mňa nie. Som výnimka, potvrdzujúca pravidlo.